jste to viděli, to má dvě epizody, ne? To jako byla actually jako scary horror. Nestream do 11. Kamo, nevím, ona mamka a sestra byly na testu, ale nevím, asi jsou pozitivní, nebo nějak... Pedroman 1111, nějaký tip, čím si oholí kole, zjistil jsem, že si holíš pod paží, takže kole taky, tak něco na doporučení. Křovi na řez. A máme tu novou část Roasted, ktorej si op... Ok, jdu se kovnout tohle. Opäť zroastujeme a prerozprávame ďalší strašidelný film. Dnes som si pre vás pripravil fantastický horor z roku 2012, Sinister, ktorý bol okrem iného najžiadanejšie... Jaký máš vaš samo XQC-ho? Doslova nula. Všetko sa mám nula hodinu XQC-ho. Přísahám Bohu. Ja ani neumím napsat jeho jméno, vidíte? Ja vám to říkal. Ja dosáhne neviem, jak sa jmenuje. Osmnáct dní, to je dosá nic. To mám všechno jenom z karantény doslova, když streamoval 24/7. V komentároch vyžadali si ho až dvaja ľudia, plus ja ho mám tiež veľmi rád. Príbeh sa tu točí okolo autora detektívnych románov Ellisona Oswalda, ktorý napovala nový... Chat, doslova nikto z vás tady má 30 dní. Kamo, doslova to mám z března z minulýho roku. Niekto prišiel. Když byla karanténa. A dosáhl jsem stál, měl jsem online výuku, streamoval jsem a pak jsem se zašel koukat, protože dosáhl streamoval 40 hodin denně. Nového domu najde staré pásky so záhadnými vraždami a snaží se jich objasnit. Če tohle je ještě nuts film, na ten se podívejte, Sinister, mega dobrý. Vznikajúcu takú veľmi creepy hudbu na horor, myslím si, veľmi slušný príbeh, no a hlavná postava v podaní Ethana Hawkea. Poďme teda na to, pripomínam, že film vyspoilujem celý, takže ak ste ho nevideli, choďte si ho pozrieť a my začíname. A ideme na to z hurta, pretože už v prvej scéne vidíme video rodiny, ktorá je obesená vo vlastnej záhrade. Mám z toho ale zmiešané pocity, pretože keď si všimneš ešte predtým, ako padne ten konár a zodvihne ich, tak oni stoja. Žiadny náznak nejakého úteku, vzdoru alebo paniky. Stoja, čakajú vedľa seba, jak ľudia v Kauflande na salamu. Trochu chápem otca, že nevzdoruje, predsa len... Keď je manželka od... Tak, she's scary horror. ...teba vyššia, to je doživotná hamba, tam sa neoplatí veľmi pokračovať. Máme teda záhadu hneď na začiatok. V tomto momente sa zoznamujeme s rodinou Oswaldových, konkrétne Ellisonom, manželkou Tracy, dcerou Ashley, ktorá je na dennom svetle asi prvýkrát v roku, a synom Trevorom, ktorý je podľa účesu v karanténe už 2 roky. Inak ešte sorry, ale aj vás tak vytačajú zbytočné otázky, lebo napríklad všetci dobre vidíme, čo Ashley robí v izbe. Vidíme to, hej, máme to na očiach, ale otec aj tak musí prísť a opýtať sa s láskou. Ignorujú. Čo robíš? Čo si slepý, ty kokos? Každopádne, rodinka sa práve presťahovala do nového domu, pretože Ellison píše kriminálny román podľa skutočnej udalosti, no a prípad, ktorý vyšetruje, sa odohral niekde v okolí. Jeho tvorbu ale veľmi nemusí polícia, vo svojich knihách ju neopisuje práve pozitívne. Sinister, no a preto ho navštívi šerif a pekne ho poprosí, aby sa odsťahovali. Takže prečo? Čo som prekročil maximálnu povolenú rýchlosť vybalovania sa? Ja mám napríklad v stand-upe veľa vtipov policajtov, neviem si ale predstaviť, že počas toho, jak som sa sem presťahoval, mi policia zaklope pri dverách, ja otvorím a poviem, a dobrý deň, stalo sa niečo? A on povie, dobrý deň, pán Ťapák, sme z okresného riaditeľstva policajného zboru v Dúbravke a nepáčia sa nám vaše... Kam predstav, že takhle točíš a teď by třeba za ním niekto vyšiel, co sa o ňom musí mysleť? Tipy na našu adresu a ja poviem, no to ma mrzí, ale čo mám akože robiť? A on povie, odsťahovať sa. Šerif teda nepochodil, ale keď odchádza, ukáže ešte na dom a povie, že toto je podľa neho veľmi nevhodné miesto. Takže vieme, že niečo nie je v poriadku. Ja sa hneď pýtam Tracy, dúfam, že nebývate pár ulic od miesta vraždy. Tracy sa pýta Ellisona, dúfam, že nebývame pár ulic od miesta vraždy. Ellison hovorí, nebojte sa, nebývame pár ulic od miesta vraždy. Hovno, bývajú v dome, kde sa stali vraždy a čo ja sa veľmi teším na tú manželku. Neskôr ešte Ellison počas vybalovania na povale rozmliatí škorpióna a nájde starú krabicu s projektorom a super osmičkovými páskami. Pre mladších divákov, aby ste vedeli, super osmičkové pásky sú skúpené staré pásky. Staré. To je taká studenková medzi páskami. Každopádne krabicu zoberie, odnesie ju do pracovne, no a púšťa sa do riešenia prípadu. Z fotiek zistujeme, že štyria nešťastníci z úvodu boli Stevensonovci, no a piatý člen rodiny, dcera Stephanie, zmizla. Opäť tu zapracovala moja sprostá hlava, pretože prvé, čo mi napadlo, keď som videl Stephanie, je, že si urazene hovorí, a ja som sa chcela obesiť. A vie mi prosím vás niekto vysvetliť tieto strašidelne dlhé prsty? Mamka, dobrý, spíšem, mamka, sú pičané, niečo na jídlo.
Píčo, nikde není pozitívny, to už mrdá, bude. Tam sa podiela Stefany, mňa zaujíma, prečo sa i ty obesil. Zaskočí nás ale fotka z povaly, na ktorej chýba krabica s páskami. Ellison preto odloží projektor, podočíme z tutoriálu hociakého a ideme pozerať. Na prvej páske vidíme rodinu Stevensonovcov, ktorí si užívajú krásny, slnečný deň, majú piknik, zabávajú sa. Pravdepodobne si hovoria, že tento deň už naozaj nemôže nič pokaziť. V zápäti majú ale slučky okolo krku, plus sa zamračilo, takže deň je v riti. Šokovaný Ellison si musí lupnúť dva poháriky, no ale predtým, ako môže pokračovať v ďalšej páske, ho vyruší Ashley, ktorá blúdi po dome a hľada záchod v práčovni. Našťastie vydrží, ale aké vtipné by to bolo, keby ju tam nájde, že hoci kde je záchod? Poď, ukážem ti. Netreba, už som srala do práčky, len na budúce, aby som vedela. Druhá páska s názvom Barbecue je podobne znepokojujúca. Tentokrát je na nej iná rodina, ktorá si užíva rybačku, v zápäti sú ale zviazaní a upálení v aute. Aha, barbecue, ok. Na kapote tiež vidíme zvláštny symbol, ktorý bude podstatný neskôr, no a Ellison zhrozený z toho, čo videl, sa rozhodne zavolať políciu. Čo zase je telefonát, ako čo povieš. 911, aký máte problém? Videl som strašidelný film. Nie, samozrejme, pásky sú evidentne dôkazový materiál, Ellison si ale uvedomí, že pokiaľ prípad vyrieši sám, on bude hrdina. Jeho posledné dve knihy vraj nebude nič moc, no a on chce oprašiť starú slavu a preto zloží telefón. A ja to chápem, niektorí ľudia proste za každú cenu, aj keď už to nejde, aj keď už to nemajú v sebe, tak stále chcú byť na vrchole. Však držíme im palce, no. Pri pozeraní tretej pásky Ellisona opäť niečo vyruší, tentokrát je to syn Trevor, ktorý takto teatrálne vylezie z krabice. Akože skurné deti v hororu musia byť také strašidelné, musia? Jeden vrieska v krabici, druhá vyšava. A oni potom vysvetlia, že Trevor mal nočnú moru, ale kámo, keby môj syn má takéto nočné mory, má zakaz spať. Oci, ale ja som unavený. Kámo, teda do filmu je letiť skerej. Tretie pásky. Tak veľká možná vícek čele ešte. Ellison dostane až na ďalší deň. Tentokrát je neznáma rodina priviazaná k lehátkam a utopená vo vlastnom bazéne. Čo násere podľa mňa, jeden deň si hovorí, že kúpim si bazén. Oddychnem si, ovlažím sa v lete. A druhý deň, keď sa v ňom topíš, tak si hovoríš, kurva, mal som si kúpiť pingpongový stôl. V bazene sa zrazu objaví táto záhadná postava, ktorá má byť strašidelná, ale sorry, ja sa na to neviem sústrediť, lebo typek je komplet oblečený. V bazene. A ja si viem predstaviť, že odchádzal z domu, zastavila ho mama. A ty kam ideš? S partiou máme nočné kúpanie. Poriadne sa obleč. Nevadí, o postave zatiaľ nevieme nič, ale možno nám viac prezradí štvrtá páska. Na tej opäť vidíme rovnaký symbol ako na kapote auta, no a zviazaných ľudí v posteliach. Tu ale už musím byť kritický voči tej rodine, lebo pozrite sa, či majú oblepené ústa tou hnedou, najslabšou, slabúčkou páskou. To akože toto je ťažké, hej? Ako veľmi nechceš žiť, keď si povieš, že bojoval by som, ale typek ma oblepil tou páskou, ktorú lepia poštové balíky, takže... A takto aj dopadne, jeden po druhom sú ľudia na páske zavraždení. Jediný živý vyviazol psík, čo... Klobúk dolu pred vravom, vidno, že aspoň srdiečko má na pravom mieste. Zábavný je inak Ellison, ktorý si po každej vražde vypije, čo chápem, ale ono to trochu vyzerá, že si z toho urobil takú morbidnú drinking game. Každopádne zistujeme, že zavraždení ľudia na páske boli Millerovci a si tiež záhadne zmizol. Čo je ale pre mňa zábavné je, že Ellison až teraz začne špekulovať, že či tie vraždy náhodou nie sú prepojené. Máme 5 pások. Na každej zavraždení ľudia, všetko je to natočené na rovnaký. Náhoda. V dome zrazu vypadne elektrina a Ellison počuje nejaký dupot na povale, ide to teda skontrolovať. Tentokrát nenájde škorpióna, ale hada a tiež objaví tieto znepokojujúce kresby na veku krabice, na ktorých sú zobrazené nielen vraždy z pások, Mr. ale aj náš nočný plavec, pán Boogie. Nejako sa nám to zamotáva, každopádne pod Ellisonom sa prepadne podlaha, ten padá na prízemie a čo urobí? Volá políciu. To je dobrý dôvod. Čo tam po štyroch zavražených rodinách na páskach? Treba vyriešiť tú dieru v strope. Ten policajt je tiež dobrá postavička, dáva jednu percepčnú perlu za druhou. Toto je v skratke ich rozhovor. Ellison hovorí: počul som dupot a videl som hada. Snakes don't have feet. Tiež som videl škorpiona. Scorpions have feet, but you wouldn't hear them. Dobre, tak čo si myslíte, čo to mohlo byť? I'm guessing that you got squirrels. A potom prečo si ľudia myslia, že ste sprostí? Ale aspoň je zlatý. Dokonca chce Ellisonovi pomôcť s riešením prípadov, pretože je veľký fanúšik jeho tvorby. Ten súhlasí a dá mu zistiť miesta niektorých vražd, aj keď detaily o páskach si nechá pre seba. Ja osobne sa veľmi teším, na čo policajt príde. Zistili ste niečo o tých vraždách? Veveričky. Policajt teda dostal brigádku, no ale v dome sa stále dejú zvláštnejšie a zvláštnejšie veci. Ellison vidí pána Boogieho v kríkoch, vystraší ho neznámy pes na záhrade, no a na videu, ktoré točil na povale, sa objavia takéto detské paprčky. Zaujímavé, že v Conjuringu na to potrebovali termokamery, dnes si to natočí už aj iPhone. Ale iba štvorkový 3GS-ko ešte nemalo takú kameru. Našťastie už na druhý deň sa policajt vráti späť s novými informáciami. Ten policajt je pak ve dvojce, ne? Nie je idiot, to je scary. Kamu dosa... vidí, že vraždy sú... Podívej sa na to úplne, podívej sa na ten film. Prepojené. Ellison mu teda ukáže pásky, fotky pána Boogieho a hovorí, že prvá vražda sa datuje späť do 60-tych rokov, na čo sa nie idiot opýta. Čiže ten je ve dvojce, že jo? Je tady niekto, kto videl dvojku? Tenhle je pak hlavní charakter ve dvojce, ne? Tenhle
Fízel, on to po ňom převezme, myslím. Ten prípad. Nie, Ježišových 60-tých. Keď mal Ježiš 60 rokov v Amerike, na opačnej Sinister. Strane zeme, už mal auta to a niekto upalil rodinu. Každopádne, policajta zaujíma náš záhadný symbol a Ellisona odkáže na profesora Jonasa. Ten sa na univerzite menuje okultnej kriminológii, čo som si istý, že je veľmi exaktný a rešpektovaný odbor, možno ale bude vedieť so symbolom pomôcť. A keď raz tvoje okultné vedomosti odporúči expert na veveričky, niečo riešiť. Ešte predtým, ako ho Ellison kontaktuje, si ideme pozrieť piatu, najhoršiu pásku, na ktorej je rodina zavražená kosačkou, takže sa nezlaknite. Vyhúkaný Ellison Pičo, prečo to bolo s profesorom Jonasom, ktorý pozná dané symboly. Tie sú vraj spájane s uctievaním temného božstva ešte z čias Babylonu, zvaným Bagul, pojedač deti. Ten podľa legend láka a ťaha deti z fyzického sveta do podsvetia Sinister a postupne konzumuje ich duše. Páči sa mi to postupne, že detské duše sú jak cestoviny, to ti vydrží roky. Buď teda mám... Počkej, on je Sinister 2, ktorý vyšiel 2.15 a pak je... Insidious 3, který vyšel taky 2.15. Jaký novej jako? Co? Sinister 4. To neexistuje. Máme dočinenia s niečím supernaturálnym, alebo len vrah uctieva Bagula, unáša deti a robí s nimi bohviečo. Možno Pene Carbonara, možno Alio Olio. Asi ale zostaneme pri tom supernaturálnom, pretože ešte v tú noc sa projektor zapne sám od seba a v dome sa objaví viacero detských prízrakov. Ellison ich nevidí, vidí ich ale malá Ashley, ktorej sa duch Stephanie objaví v izbe. Páči sa mi inak, že Ashley nekričí len preto, lebo duch jej ukázal, aby bola ticho. Predstav si, že si decko a zbadaš ducha. Ticho! Aha, pardon. Aby toho nebolo málo, Tracy zúri, pretože zistí, že bývajú v dome zavraženej rodiny. Ellison má ale neprestrelné argumenty. Dámy a páni, fantastické je. Tracy hovorí... I asked you if we were living near the house and you said no! You asked me if we were living two houses down from across. No, Tracy, nobody died here, okay? It's not like we're sleeping where somebody was killed. It's not like they had to wipe blood off the walls for the open house. Wait, so saying it didn't happen here? No! It happened in the backyard. Tak to chvála Bohu. Ellison si teda vôbec neuvedomuje, akému riziku svoju rodinu vystavil. To všetko sa ale zmení túto noc, pretože sám na vlastné oči... Ja viem, že dvojka končila otevřenia, ale trojku som asi nevedel. Ty pičo, kamo! Izraky na povaleno a zautočí na ňo Bagul. Dobre, Bagul zase nemá ústa, takže možno keď ho dodabujeme, tak celá situácia je iný význam, vieš, že pomôže mne ako? Alebo ja neviem, 3 eurá sú vstupné. Každopádne vystraší ho to na to... Kamo, ja som sa díval do četu a pak sa podívam přímo na ten jumpscare. Na čo sa Tracy opýta. Čo si slepý, ty kokot? Ellison teda konečne uznáva, že urobil chybu, nemali sa sem nikdy sťahovať a tak berú deti a cestujú naspäť do starého domu. Počkaj. Je to scary. Pôvodný dom bol celý čas prázdny. Čo mi, ja sa dosadívam celú dobu do četu, ty... Tupec. Blood off the walls. Akému riziku svoju rodinu vy... Túto noc... Dvojka končila otevřenia, ale... Čo? Trojku som asi nevedel. Ty pičo, kamo! Ja sa otočím přímo na ten jumpscare. Na čo si sem ťahal celú rodinu? You know. Nie, neviem. Viem ale, že neexistuje horor, v ktorom sa veci len tak vyriešia, keď sa odstavuješ, kamarát, takže počkaj ešte. S Ellisonom sa opäť spojí profesor Jonas, pošle mu 3 starobile vyobrazenia Bagula, no a čuduj sa svete, vidíme škorpiona, hada a... Dobre, toto mi príde ako kôň, nie ako pes, ale tak. Zase bola by chujovina, keby sa vtedy na zahrade objaví kôň, ne? Každopádne, podľa legend, žil Bagul práve v obrazoch, čo boli brány alebo portály do jeho ríše. Keď teda niekto, a hlavne deti, boli vystavené takýmto obrazom alebo videám, Bagul ich mohol posadnúť a uniesť. Mne to zajímá super. Čo sa na to? Tohle je actually lore, ktorý neznám. Počkaj. Klient žil Bagul práve v obrazoch, čo boli brány alebo portály do jeho ríše. Keď teda niekto a hlavne deti boli vystavené takýmto obrazom alebo videám, Bagul ich mohol posadnúť a uniesť. No a teraz prichádza moment, ktorý určite nikto nečakal. Ellison na povale opäť nájde krabicu. Nie. Prosím, ne, jumpscare. Projektorom a páskami. Ale čo si. Tentokrát sú tam ale aj vystrihnuté konce z pások. OK, toto ma prekvapilo, to som nečakal. Predtým, ako si ich pozrieme, ale volá policajt, ktorý nemá dobré správy. Totižto, keď zháňal info, zistil, že každá rodina, predtým ako zomrela, žila v dome predošlej zavraženej rodiny. To teda znamená, že ako náhle sa Osvaldovci odsťahovali, stali sa súčasťou tejto série,
Ja len dúfam, že si spokojný, Alison. Nakoniec si ešte pozrieme rozšírené pásky a zistujeme, že za vraždy sú zodpovedné nezvestné deti. Ach, tie deti. Jeden deň ich učíš chodiť, ďalší po tebe prebehnú kosačkou. To musí byť nejak hrozné. Ja si pamätám, jak ma otec zdrbal, keď som bol malý, že mi pod kosačku vbehol kamienok a nie mama. Legendy sú teda pravdivé, Bagul deti posadol. Hi besties and good morning. No way. Hej, dík sa ne za novýho suba. Čau kabrsane. Dík sa ne, dík mal šafa, díky, díky. Včera z GO 13 budu do 24. Dík brácho, moc sa vážim, díky. Díky, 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 díky. Poslední substreamu, jako reálně jo, ale... Jo, hello! Dík sa ne, dík. Donutil zavraždiť vlastnú rodinu a následný... Kam asi budu muset stáhnout ten extension na zhlásení Google, to je strašne potichu. ...kutinu, ktorá sa objavuje aj na páskach, stráca vedomie, no a nám ostáva už len otázka, ktoré z jeho deti bude vraždiť. A typli ste si správne, to Ríšave. Ashley teda podľahla Bagulovmu vplyvu, zviazala svoju rodinu konečne poriadnou páskou, musím povedať, no a stačí už len natočiť svoje videjko. Pozrite sa ale prosím vás na tú sekeru, ktorou to chce spraviť toto dievčatko útle. Včera neviem vystražiť na piku, vy si myslíte, akože jakmile niekto mluví, tak to automaticky má mas? Jako myslíš, že si povídá jenom sama ze sebou, nebo ja neviem, ste legit retardi. Dík sa nedík moc. Kamové tá páska bude mať 2,5 hodiny. Keď je po všetkom, Ashley ešte dokreslí svoje dielo na veko krabice, no a s Bagulom sa stráca v jednej z nahrávok. Posledný záber nám ešte ukazuje novú pásku v krabici, no a film sa s nami lúči jumpscarom pána Boogieho. První hra, první ven. Občanský vodický den. Tak, priatelia. Kamo, som sa posral z toho alertu víc než toho z jumpscaru. Počkaj, tam nebyl žiadny zvuk. Hej, dík moc, ale za gifted saba, díky, díky moc, díky. Dík moc. Jumpscarom pána Boogieho. Občanský hi, besties, and good morning! Jo, toto je Remoxy, dík za novýho saba, taky bracho. Toto je Sinister... Jedna, to je jednička, to je jednička. Hej, dík sa ne, dík moc, a toto je Remoxy, dík za novýho saba. Díky, díky moc. Boostband halt. Kdybych ja byl blíž a ta ruka dál... No, ta ja byl blíž, tak to... Hej, dík moc za ty saby, boys, díky, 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 díky. Dneska docela miláře streamu, retroval jsem před měsícem, měl 470 sabů, ještě aby ne. Čet, ale... Priatelia, toto bol Sinister, veľmi slušný horor podľa mňa, dúfam, že ste... Kamu, to je dobrý film, ak svinie Capresona. ...pracovať niečo staršie, nejakú dobrú klasiku. Rozmýšľam nad Exorcistom, ale kľudne ma inšpirujte dole v komentároch. Dovtedy, priatelia, majte sa krásne, buďte zdraví a vidíme sa na budúce. Čaute.